Magické podcasty. Zdravím vás, moji milí priaznivci. 13. decembra 2023, 34 minút po polnoci nastane novolunie. Slnko aj Luna sa bude nachádzať v znamení Strelca a jemu patrí 9. astrologický dom. Ďaleké cesty, takže niektorí z vás dostanú chuť niekam odcestovať. Môžete to urobiť. Planety vám teraz prajú, je priaznivé obdobie a možno pomôže vám len tak pár dní niekam vypadnúť. A do toho domu patrí aj vzdelávanie. Takže viac budeme skúmať, budeme mať takú tendenciu ísť na voľajaký kurz, niečo doštudovať, niečo nové sa naučiť. A teraz viac ako inokedy budeme zamýšľať nad životom ako takým. Niekto nad svojím a niekto nad tým, kam smerujeme, čo nás čaká a tak ďalej. Mali by sme si uvedomiť, že trošku nám chýba pokora a mali by sme byť vďační, že žijeme tu, že tu nemáme vojnu, máme teplo, myslím teplú vodu, máme jedlo, máme strechu nad hlavou. Takže mali by sme byť taký pokornejší, spokojnejší a trochu aj vnímavejší voči potrebám druhých ľudí. Mali by sme si dávať pozor pri cestovaní, lebo Mars má taký nie celkom dobrý aspekt, takže môže sa zvýšiť nehodovosť. A takisto taký nedobrý aspekt tam má planéta Venuša v dome financií, takže teraz nie je vhodné obdobie k tomu, aby ste investovali alebo kupovali niečo také hodnotnejšie. Pozor na prejedanie, na alkohol, lebo veľmi by nám to neprospelo. A mali by sme popracovať na tom, aby sme boli takí viac nezávislí. V znamení Strelca by sme sa teraz mali zbaviť takej tej svojej závislosti na niečom a na niekom. Uvedomme si to, že každý z nás sme tu za seba a nemáme si kupovať priazeň druhých ľudí tým, že na začiatku vzťahu, a to je jedno, či sa jedná o kamarátsky vzťah, partnerský vzťah, susedský vzťah, to je jedno. Že my máme takú tendenciu kupovať si tú lásku a priazeň druhých ľudí tým, že sa prispôsobíme, budeme veľmi poslušní, úslužní, nápomocní a potom máme očakávanie. A keď máme očakávanie, tak väčšinou to celé krachne. A novolunie je aj o tom, že keď sa počas novolunia sa dokážeme zbaviť svojich zlozvykov, tak už je to navždy. Tak mali by sme na tom popracovať a ja vám k tomu prajem odhodlanosť, vytrvalosť a chuť urobiť si tento krok. Tak ešte raz prajem vám krásne novolunie a teším sa na vás na budúce. Ahojte, Hajnálka. Magické podcasty.